Uvidíš, ak bude speedový, on liez na nervy. Who is that right there? Damn. No name? Parlament. Hej, parlament sa volá tá socha, ty debil. Parlament? Please. Parlament. Just Socha pred parlamentom sa volá parlament. Wait. Prestaň mu vravieť wait. Ty si myslíš, že on potrebuje tvoju guidance pri otváraní síteného nápoja? Prestaň ho korigovať, jak to má otvoriť. Snaď vie otvoriť plastovú fľašku, ty hlúpy debil. Videli ste niekedy otrávnejšieho človeka, ak je tento jeho sprievodca? 1 to 10. Come on. On všetko zopakuje 40 krát. Predtým parlament. Teraz 1 to 10. Uvidíš, ak bude speedový, on liez na nervy. this is very good. 1 to 10. You like it here? View? Dunaj? River? Bro, it's been 20 minutes, bro. Čekuješ, že ho nenávidí. Máme už ho otravuje 20 minút je na Slovensku a už nenávidí Somkubeho. Však na ho pozerá. Že ty hlúpy už drž Is the Slovakian KFC good? Friends can bring us if you want. Kto má KFCčko, tak doneste ho na stream. Čo ty si užitočný? Toto nemohol on sám povedať tým ľuďom, že to pozerajú. Čekuješ ma? On toho človeka nenávidí. My voice is bad. I need to bark. Can you help me with this? Bark. Please help. Pozri sa. Chápeš? Čo je toto za človeka? Prečo za neho začal štekať z ničoho nič? To je taká hanba, toto pozerajú milióny ľudí.